Chcem ti dať šancu získať jedno z limitovaných miest v Premium Business klube, ktorý je pre ambicióznych ľudí, pre podnikateľov, ktorí chcú rásť v rôznych oblastiach, napríklad v podnikaní, v biznise, v investovaní, ale aj v zdraví a osobnostnom rozvoji. Nie je to žiadna teória, ale je to silná prax, to čo robím a v čom majú reálne výsledky klienti. Premium Business Club nie je obyčajný kurz, je to dlhodobý systém, kde sa kombinuje mentoring, coaching, ale aj komunitné akcie, ako sú summity či prémiová plavba. Zaoberáme sa kľúčovými témami, ako je umelá inteligencia, biznis rast, osobnostný rozvoj, ale aj fokus na zdravie a komunitu. Budeš mať možnosť a príležitosť spoznať spevákov, hercov, športovcov, ale aj podnikateľov a úspešných investorov. Väčšina ľudí dnes pristupuje k svojmu životu a podnikaniu nesystematicky a v chaose. Nekomunikujú so správnymi ľuďmi, idú pokus omyl, robia neustále chyby a sú zaciklení. To prináša pomalý rast, stagnáciu a frustráciu z výsledkov. V Premium Business klube to robíme úplne ináč. A ako ten klub funguje? Je to kompletný ucelený systém od mastermindov, ale aj individuálneho mentoringu a coachingu, komunitných a networkingových akcií, ako sú summity, ale aj luxusná plavba po mori. Je to prístup ku komplexnému know-how, kde sa dozvieš o umelej inteligencii, biznis raste, osobnostnom rozvoji, ale aj zdraví. Nie si tam len členom, ale si súčasťou komunity a dostaneš sa k veciam, ktorým by si sa bežne nedostal. Vďaka tomu naši členovia zrýchľujú biznis, majú väčšie príjmy, budujú aktívne aj pasívne príjmy, sú v fantastickej komunite a zlepšujú si vzťahy. Je to obrovským prínosom, ale to podstatné je, že nie sú na to sami. Ako teraz stojím na rozcestí dvoch ciest, takisto do Premium Business klubu si vyberáme tých správnych ľudí. Je pre nás veľmi dôležité, aby si bol aktívny, aby si sa zúčastňoval všetkých dôležitých seminárov a kongresov. Taktiež je pre nás kľúčové, aby si mal zdravé hodnoty a správne premýšľanie a aby si mal túžbu rásť. Ak máš víziu a cítiš, že to je pre teba, tak vypíš kvalifikačný dotazník pod týmto videom. Na základe tvojich odpovedí vyhodnotíme, či si vhodným kandidátom a ak áno, budeme ťa kontaktovať s ďalším postupom. Možno práve ty sa staneš ďalším úspešným členom Premium Business klubu.